OK guys, vítam vás u nového videa a dneska si ideme zahrať Agario. Ešte raz mi padneš. No a ešte predtým, než začneme, tak vám chcem ukázať jednu vec. Mám tu zrešené takéto riadne akustické peny. Čiže môžem kričať a o 5 ráno môžem robiť čo chcem, aj si drbať hlavu o stenu a sused bude v pokoji. No a ako už viete, ja nerobím nič klasicky proste a keď sa ide dačo hrať, tak proste furt niečo pri tom robím, hej. No a minule som žral šumak, celaskon, bossov, vitamín C, citrónová voda, lemon taste. Niekoho som ja tupec vyjebaný, pre tvoju mamu zas môžem byť intelektuálne budovaný. Som zasa vyrysovaný, veď tebe sa môžem javiť, že som zas... OK, takže to tu mám ready, položím si to sem a môžeme ísť dať, že play. Dáme play, hej. Sa rimovalo celkom, hej, že play, hej, ale... No, vieš ako. To čo mojkovia tu chcete, že free Kurdistan, to čo je nejaký stan? To si mám kúpiť spacak ešte, aby som mohol ísť do neho. To čo tu za oko ma náháňa, ale zmizni. Nikdy zmizni! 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 Tí chlapci, to čo bolo za delobuch? No ale ako... Mám chuť na šumák, takže by som už chcel nejakého človečika aj zožrať. Čiže ako... Pozeraj sa. Grinja boy, to ja zjem. To ja mám takú chuť na teba, poď sem. Poď sem. Nie! Kontrafakt. Ganja boy. Pikachu. Nie, to taká bezčas. P***baný k***ben. OK, ideme ďalší krát, druhýkrát. Takže... Cítim to v sebe, že to dáme do tabulky. A možno budeme aj prví. Ako sa podarí? Môžem zavolať aj Jolande na linke. Mám ju tu na druhom telefóne. Čakajte, idem si po telefón. Takže mám tu môj telefón. Aby ste verili, že je môj, naozaj môj, tak vidíte, že je to my phone. A zjedli sme, môžeme si dať čumak. Dobrý deň. Dobrý deň, tu železiarstvo. Chcel by som sa opýtať, Čo sa chceš opýtať, Majku? že Čo? Prosím, čo sa tvoríš, ak kyselota, vidím to. či by ste mi vedeli poradiť? No s čím? Viem so všetkým. No, No? či vyhrám do p***e. No dávaj mi tu na linku. Dobre, Vyhráš, nemusíš sa báť. ďakujem. Čau, Majko, ahoj. Dovidenia. Vyhrám. Ale neviem kedy. Je to kyslé. Nevyhrám, buzerán, postihnutý, čo tam sedí za prdeli na tom vyjebanom pulte s k***nom. A hovorí si, že modlí sa ty k***c k vešcom sveta do hluby. Dáme si ďalšie kolo. Aha, voláky Češko. Máš na hlave kok a nie že koky. Som mu dal rekt, nie, som mu zabil riadne podľa mňa. Takýto sa mi už nevydarí podľa mňa. Ale koky kokot! Chápeš, náňa ma tu mucha. Nie! OK, continue. A dáme, že play a ideme na ďalšie kolo, mojko. Dobre? Ty kokos, to koľko tu je tých tabletiek, lentiliek, všetko. Poď. Všetko je moje. Hneď mám 50 masa. Kosova, to čo mi tu kosí? Kosačky ide predávať. Banán! Ja som to stihol zabočiť, chápeš? Ja neviem ani ako som to stihol zabočiť, proste. To bolo ochrp. Kverty nechcem, lebo ja mám kvert z klávesnicu, hej, takže ísť hec tam, zec halušky, môžeš ísť pič. A to čo mi tu sír chodí? Chod tam na Liptov robiť síry. Numma, to čo sú tu za mená, že aha, koky, môj zlatý, zasa si tu koky, zasa si tu, ak ma zožereš, tak ti navarím praženicu.
Aha, zjedol som. Chlapci, zjedol som chlapca. Ja to nechcem. Choď preč. Nie. Choď preč. Nie. Ono to je zlé. Ono to je zlé. Ono to je zlé, kokot. O, ma navukuje. No, ono ma to nafukuje, mám na... Idem si po vodu a budem to zapíjať vodou, keď tak. Budem to zapíjať vodou. Hej, idem si po vodu. Čakaj. OK, takže som tu s mojou fresh water. A môžeme ísť hrať, hej. Dáme, že playa. A zase tu máme lentilky, veľa lentiliek. Pompa. A zjedol som jedného, hneď na šupu si idem dať s radosťou čumák a zapijem ho. Nafúklo mi to papulu a mám šumákovú vodu. Hej. Instant replay, please. Ja som to vyhnúzol, mám to v nose. OK ľudia, to už ukončím. Takže uvidíme sa na budúce. Zapínam digestor a idem si vyfénovať hlavu. Čaute.